Seriál Bola raz jedna škola začína už na Valentína a prináša pohľad do útrob fungovania jednej modernej školy. Nie je však iba o pekných či prísnych pani učiteľkách, ale aj o sympatických rodičoch. Ahoj. Môžem ťa o niečo poprosiť? Čo robí dnes Oli? Hrá sa s niekým? Olympia. Jasné, ako povieš. Vieš, ide o to, že som si zle zapísala dátum a budem musieť niekam dať Stelu s Dorotou. Aha. Mohol by si? Tak... Mám rande. Jaj. Seriál s názvom Bola raz jedna škola však nie je iba o učiteľoch. Zahrá si v ňom aj sympatický Marek Majeský a počúvajte čo. No tak ja hrám tu na milú postavu otecka Karola, ktorý má dve deťurence, Olympiu a Cypriána. Tam akurát Cypriána vidím, medzi kostýmami sa naháňať akurát a sám ich v podstate vychovávam. No a som taký trošku taký možno poloúsmevný milý tatino, ktorý sa stará o dve deti. Otecko Karol sa teda stará o dve deti sám a Veru to nechce, takže? Mám také interakcie s inými maminami a pokusy a také milé, úsmevné, samozrejme, a taký, či by nejaká mamina sa nepridružila ku mne teda. Že idú po tebe maminy? No skôr ja idem po maminách, podľa scenára, ako to je, ale tým, že ocinko je taký trošku predsa len popletený, tak to tak celkom nevychádza. Vie si tento sympatický herec predstaviť, že by aj v reálnom živote vychovával svoje dve céry sám? Podľa toho, čo vidím, že ako to zvláda moja drahá manželka, tak to je veľmi ťažké, lebo moje dve céry sú veľmi čiperné, ukecané a šikovné, takže nie je to sranda ich vládať. Erika Barkolová, televízia JOJ.